Pamätné zápasy vo najpamätnejších záchranárskych presovech. Asi ten kolektív a naozaj fanúšikovia, ktorí stále za nami aj cestovali napríklad tu do tých Zlatých Moraviec, čo nie je jednoduché pre nich, takže klobúk dole pred nimi. Všetci traja odovzdávali všetko, čo mi bolo najlepšie. Ako im nedarilo, vedeli bojovať za černo-čierny dres. Říkáme, to tady přirostlo k srdci a je to taková složitější věc, ale prostě život je takovej, nikdo nikde nehraje do konce života, takže prostě tady ty emoce, tady to je to, musí to člověk nás snízat, ale zase je to o to krásný, že prostě Trnava má fanoušky nejlepší na Slovensku, takže se můžou rozloučit tady a ne prostě v jiném mužstvu. A také suveníry, ktorým budú už navždy pripomínať roky strávené v červeno-čiernom alebo bielom drese. Takže naozaj teraz veľký aplauz dajte všetkým výrobkom Spartakovcom. Tak rozlúčil sa so mňou, prial mi všetko dobré, povedal, že som dobrý futbalista, dobrý človek, no. Asi tak, no. Vedel som, že to nevydržím a bohužiaľ, no. Tak musím sa priznať, že obával som sa toho. Nakoniec to dopadlo výsledkovo dobre, ale vedel som, čo sa stane, čo sa chystá. Bohužiaľ, no. Život je taký. Na ktorých Trnava nezabúda, bojovnosti, veľmi milé, aj keď kariéra športovca je obmedzená vekom, niekedy aj inými. Tak už som to rozprával, zápas zo Zestafóny, strelil som 2 góly, takže to mi najviac utkvelo, ale ja budem spomínať na Trnavu v dobrom. Uvidím, kde budem pokračovať, ale hovorím, bolo veľa dobrého a na to sa spomína. A Martin vyskočil, je ďalší strojice, ktorý sa nezlúči.